17 stredoškolákov a 3 profesorky versus 3 otázky o menštruácii. Ako sa s tým popasujú? Ako dlho trvá menštruačný cyklus? Týždeň. 2 týždne. Richard, 30 dní. 27 dní. 1 mesiac. Mesiac. 28 dní. 28 dní. A koľko krvi stratí žena počas menštruácie? Pol litra. Kiež by som to vedel. Typni si nejaké číslo. Dobre, tak 20 litrov, no tak neviem. 3 litre. Pol litra. Pol litra. Liter. Viem, že záleží žena od ženy, že niektoré to majú silnejšie, niektoré slabšie a vďaka vašej firme viem, že to môže byť aj veľký problém. 3 decilitre. 200 ml. Do 100 ml. A v akom veku končí žena menštruácia? Okolo 50-ky. Tak okolo 50-ky. 50. Zhruba okolo 51-52. Dnes to teda 100% nebolo. Viete prečo? Pretože dnes sa o menštruácii vôbec nehovorí. Poďme to spolu zmeniť.